Tak skúsime si nejakých pár myšlienok vyloviť podľa možností zrozumiteľných z toho tajomstva, ktoré nás presahuje obrovským spôsobom, ale sme k nemu povolaní, aby sme ho žili. A nejakým spôsobom žijeme tu na zemi. Je to tak stále, že a Ježiš, keď niečo hovoril, sa hovorí, že hovoril také veci, ktoré niekedy je ťažké na prvý pohľad rozumieť, čo tým chcel. Boli radikálne niekedy, radikálne boli. To znamená, ľudia boli postavení pred výzvu, tak ako dneska. A potom sa treba spovie, že keď to Ježiš skončil tie reči, odišiel odtiaľ, ako by sa nič nedialo. To je tá kombinácia toho, že sme na zemi. Máme tu pekný deň, dneska streda. Máme kostol. V podstate, keď sa nič nestane, tak každý deň je skoro rovnaký. Ten kostol tu bude stať aj zajtra, ak nepríde nejaké zemetrasenie alebo niečo iné, koniec sveta. My sme na to potom tak zvyknutí, že nás vyrušuje tá stabilita toho nášho prirodzeného života. Ten život není stabilný, pretože v nás to stále vrie. Pokiaľ v nás nevrú nejaké nervy, myšlienky a stres, vrie v nás telo, naše reakcie biochemické idú na plné obrátky. Naše neuróny a všetky tie veci pracujú a všetko to ide. My si to nejako neuvedomujeme. Ten svet okolo sa nám zdá, že tu niekto veci stoja, tak budú aj zajtra také. To nás potom trochu vyrušuje, že to máme v rukách. Aj tú vieru máme v rukách. Ideme do kostola, keď chceme. Vieme, že to tu bude. Sadneme si, bude omša. Hej. To nás trošku tak vyrušuje, ale nedá sa niekedy tomu vyhnúť, lebo to je ten svet, v ktorom sme v tele. Ale vidíme to na Ježišovi, že on tiež sa pohybal v tom svete. Každý deň vyšlo slnko, tak ako aj dneska. Potom vzala noc, tak ako aj dneska. Bolo to stále rovnaké. Ale Ježiš vedel veci, ktoré boli iné. A on chcel, aby ľudia zachytili tie nadprirodzené veci, pretože ten ľudský život je oproti tým nebeským veciam akoby taký maličký. My niekedy skôr vidíme naopak, že náš život tu je veľký. A keby nám štipku Boh z tých takých nepoznaných vecí pre nás trošku tu zhodil niečo. Není to tak. Je to presne naopak. A toto Ježiš sa snažil, aby ľudia videli, aby to zažili. A podobne sa to stalo aj svätému Františkovi. Sú kmeňovci, aj historici, kadekto sa s ním zaoberal v tom čase, tak mali také spoločné stanovisko niekedy, že sa zdalo, že akoby Ježiš bol znova na zemi. Keď tam bol svätý František. Bol silno zasiahnutý Božím kráľovstvom, že otriaslo to úplne spoločnosťou vo veľkej miere aj na 100 rokov. Dokonca, to som už spomínal, nechcem sa opakovať, Alpatov, sovietský historik umenia o tej dobe, sa vyjadril, že svätý František bol najväčší génius toho storočia a najviac ovplyvnil vtedajšie dejiny. Obyčajný človek, zhyčkaný, rozmaznaný synek z bohatlíka, takých bolo veľa. A bol to potom obyčajný chudák, volali ho taký žobráčik, chudáčik Boží, pretože vyzeral ako malý trhan a predsa zmenil celú generáciu, aj dve ďalšie, tri v celej Európe skoro. Pretože Boh mohol voľne cez neho pracovať. On si vyvolil chudobu, ale to nebolo také iba, že neboli to len nejaké, že bereme si čnosti teraz, také čnosti si vybereme nejaké. On to tak nebral. Nebral to tak, že chcem byť reholník, tak budem mať nejaké čnosti. On tak, tým, že poznal Ježiša, to všetko ostatné odpadlo od neho preč. Toto treba tak dodať, že nebol to žiadny ateista, bol to normálny veriaci človek v Taliansku, takých bolo mnoho. Chodieval do kostola, ako všetci veriaci v nedeľu a tak. Nežil samozrejme dôsledne, žil tak primerane jeho možnostiam vtedajšieho sveta. To znamená, žil vo svojej prítomnosti, v tom svete, v ktorom sa pohyboval, to bol svet bohatých. Hej, ale tak nevedel to inak urobiť, nemohol za to, že sa narodil bohatému kupcovi. Hej, čiže žil v takom svojom svete, mal to také krytie nejaké, že bol aj veriaci, čiže určite nebol ateista, nerozmýšľal, ako my dnes častokrát sa tieto spoločnosti. Ale tak ako všetci okolo neho, tak ako všetci pri ňom, s ním, všetci tí pred ním krátko a tak ďalej, tak bolo to také normálne, mali cirkev, snažili sa ju nejako budovať, snažili sa to nejako prestať všetky tie problémy a stavať to
a tak ďalej. A zrazu on spoznal Ježiša Krista osobne, nadprirodzeným spôsobom, proste sa mu Ježiš postavil do cesty. A to sa zrazu všetko zmenilo. Zrazu to nebolo len také náboženstvo, také na kolejniciach podľa nejakých predpisov dopravných, proste nebolo to také. Trhlo to s ním poriadne a on vtedy skonštatoval, keď spoznal Ježiša osobne veľmi mocne, že vtedy som opustil svet. To znamená, že tak si uvedomil tú moc Božieho kráľovstva, že všetko videl zrazu inak. Všetko videl inak. Nie divu po tom, že bol chudobný, pretože ostatné veci to tam ako keby nemali miesto. To znamená, že nemal to tak, že si snažil byť viacej zbožný, že sa snažil to viacej dať do svojho toho normálneho života, ktorý mal trošku tak nejako vtesnať tých Božích vecí. Jeho to vytrhlo z tých jeho vecí úplne. Vytrhlo ho to a je potom normálne, že si vyvolil chudobu, lebo všetky tie ostatné veci boli pre neho zbytočné, nepotreboval to. To znamená, že stal sa človekom, ktorý bol absolútne použiteľný v tom čase Bohom ako znamenie pre všetkých ostatných. To znamená, že bol takým silným znamením, že aj pápež a všetci tí, čo mali veľké prstenie a boli nejak vyobliekaní a bývali v palácoch, tak mali rešpekt z toho. Hoci vyzeral provokatívne, muselo to vyzerať divne, musel vyzerať ako sektár nejaký, smrdeli, boli otrhaní, rušili všetkých okolo, pretože boli takí iní ako ostatní a dalo sa nejako buď ich odsúdiť, alebo odsúdiť tých druhých, dalo sa ich odsúdiť, že sú fanatici, alebo sa dalo odsúdiť tých druhých, že žijú normálne v tých svojich pomeroch, ale nevedeli to urobiť, ani pápež to neurobil, lebo keď prišli k nemu do jeho blízkosti, on vedel, že tam je Boh v tom prítomný a že Ježiš niečo teraz robí. To znamená, že to bolo nedivu po tom, že niektorí hovorili, že ako keby bol znova Ježiš na zemi. Mal dokonca stigmy, mal niečím bol poznačený, čo všetkých udivovalo, ale hlavne to, že sa Božie kráľovstvo nejako prejavovalo, dotýkalo sa ľudí. Bola tam moc Ducha Svätého, veľmi silná moc Ducha Svätého. To znamená, že ľudia robili pokánie, keď oni niekam prišli, jeho bratia spolu s ním. Niekde som čítal od Pátra Cantalamessu, že chodili, vtedy v stredoveku to bolo bežné, ľudia tak hladovali po takých veciach. Bol to síce taký čudný svet, stredovek, ale tí ľudia boli mali veľký rešpekt nadprirodzených vecí, lebo život bol veľmi ťažký, malý, krátky, 30 rokov priemerný vek. Veľa ľudí bolo chudobných, hej, a oni zvykli chodievať rôzne takí potulní kazatelia, prišli niekde do mesta, zhromaždili sa ľudia väčšinou na cintorine a celý deň tam kázali evanjelium, to sa robievalo vtedy. A hovoril aj Cantalamessa v jednom článku o Františkovi, že keď prišli bratia z Assisi niekde na nejaké miesto, tak ten najvýrečnejší, oni neboli moc výreční, nemali veľa nejaké také schopnosti byť rečníkmi, tak ten najvýrečnejší povedal, že my sme bratia z Assisi a tu František vám chce niečo povedať. To je všetko. A on sa zrazu rozplakal a oni začali si ľudia klakať na zem a robiť pokánie, pretože taká moc Ducha Svätého tam spočinula na nich, že tí ľudia hneď vedeli, koľka bije. Tak nebola tá teória, nebolo to nejaké nacvičené, že ideme teraz evangelizovať, ako to budeme robiť. Oni proste boli stále akoby ponorení v tých Božích veciach tak silne, že sa to dotýkalo aj všetkých ostatných ľudí. Takže to je taká výzva pre nás vždy, že aj my potrebujeme niekedy ten kopanec taký Boží. Není to len o našej snahe, že my, takí dobrí ľudia, snažíme sa byť ešte lepší. To není len v tom, niekedy potrebujeme, aby sme sa poddali Bohu. Keď pozeráme aj do Evanjelia, tak vidíme, že aj Ježiš si toho bol vedomý, pretože to ťažko identifikovať, že čo Ježiš prežíval, keď mohol povedať nejakému človeku, že pod za mnou. Jak mu to vysvetlil, že sa mu to oplatí, že to je dobré, že to je správne, že to je pravdivé, akú mal záruku, predpokladám, že boli tam dve veci. Jedna vec bol chýr, pretože o Ježišovi šli chýry, že čo sa deje v jeho blízkosti. To znamená, že boli tam znamenia, uzdravenia, chromy chodili a tak ďalej. Čiže ľudia mali nejaký rešpekt z toho. A druhá vec je, že aj Ježišovi, predovšetkým v ňom, stále bolo prítomné to pomazanie Ducha Svätého tak mocne, že ľudia to mohli vnímať v jeho blízkosti. Je možné niekedy vnímať niečo také, raz som hovoril také svedectvo už o Jardovi, je v jednej komunite
pôsobí tá komunita aj na Slovensku, takého reholného typu, ale je to komunita. A po nejakom 90. alebo pred 90. krátko, vtedy som ja sa obracal, akurát som bol človek, ktorý sa prvý raz kontaktoval s tým, že ako ľudia chodia s Bohom. A ten Jardo bol na jednej konferencii v Prahe, také ekumenickej, charizmatickej, kde ľudia zažívali moc Ducha Svätého, a on keď sa vrátil, mali také malé spoločenstvo takých začiatočníkov, ktorí tak naivne uverili v Ježiša Krista. Boli to takí bežní ľudia z Bratislavy, umelci, ktorí sem tam si dali aj marihuanu a pivko a tak žili bohemsky, a oni zrazu uverili v Ježiša. Mali také malé spoločenstvo tam v Bratislave. A Jardo prišiel taký udivený z Prahy a hovorí tým ľuďom, že chlapi, Duch Svätý je skutočný, ja som to zažil. A ten druhý kamarát, ktorý bol môjim spolužiakom, hovorí, že od toho času stále niečo viselo vo vzduchu. Prešiel krátky čas a všetci prežili vyliate Ducha Svätého. Také napätie ostalo z toho jeho, čo povedal. Čítal som iné svedectvo jedného pastora z Nového Zélandu, ktorého manželka bola pastorkou a akurát porodila, tak bola na materskej čerstvo a prišiel John Wimber do nejakého mesta v Novom Zélande, mal tam konferenciu a ona nemohla ísť. Tak poslala jeho manžela, aby tam reprezentoval, prišiel tam. Hovorí, že zažil tam veľmi silnú službu v Duchu Svätom, mocnú. A hovorí, keď sa vrátil domov, manželka povedala, že vedela som, keď si chytil kľučku na dome, lebo niečo som vnímala nadprirodzené. A jak si chytil kľučku, vedela som, že prichádzaš. Tak silne Duch Svätý niekedy môže pôsobiť. Viem si to predstaviť, že vo Františkovi toto bežne išlo, že tí ľudia to museli cítiť, že Boh je skutočný. Toto chceme aj my hľadať nejako. Nechceme byť uletení alebo fanatici, ale nemyslím si, že náš údel ako kresťanov je len niečo vyrábať. Tak v takých, že niečo robíme také dobré a snažíme sa byť trochu lepší. My sme stále povolaní hľadať Pána mocne, aby zmenil náš život, aby nás silne poznačil. A vidíme to aj tu v Evanjeliu, že pravdepodobne to bolo také, že Ježiš bol tak si vedomý toho, že to Božie kráľovstvo úzko súvisí s ním ako s osobou, že nemal problém niekomu povedať, že nechaj všetko tak a poď za mnou. To je veľká autorita. Niekto môže povedať, sa opýtali raz Židia, že akou mocou toto robíš, že si toto dovoluješ. Znamená moc ako autorita. Hej? Čiže Ježiš si bol absolútne vedomý toho a učeníci to museli zakusovať, jak Ježiš je iný, jak je Ježiš ústredný toho všetkého, jak síce všetko nepoznajú ľudia naraz. Není to tak, že si to najprv prečítame, ohodnotíme to, porozumieme tomu. Jednoducho nejakým spôsobom to Božie kráľovstvo bolo tak mocne prítomné v Ježišovi, že tí ľudia museli cítiť, že toto je autentická, vážna vec, veriť v Neho aj za Ním. A my sme kresťaniami, v takého Ježiša veríme. Len aby sme neboli v tej situácii, že máme pocit, že sme to len zdedili, pokračujeme v tom, je to niečo ako história, ktorú sa snažíme zachovať. Plačeme, že nás je stále menej. Hej. Čítal som ale taký nadpis, taký, prepáčte, nejakú mám problém s nosom. Minule som čítal taký nadpis, ale niekedy nečítam články, si prečítam nadpis a viem, čo teda v nadpise je všetko. Hej. Niekedy tá omáčka, čítate omáčku a nič viac sa nedozviete. Čítal som iba nadpis, že v Polsku je za posledných 1000 rokov najviac kňazov. A pomlčka tam bola, ale veriacich ubúda. Hej. Všade nás ubúda. Ľudia nepotrebujú Boha, sú zanepráznení svetom. Neviem prečo, samozrejme aj ja som bol ateista, tak viem prečo, človek nevie, má tmu. Keď neviete, že je Boh, tak vám to nechýba. Si poviete, o fajn svet, dneska je sreda, zajtra štvrtok, potom to idem robiť, to mám také sny, to by som chcel, toto nechcem. Dáko prežijete, ale si človek povie, že ľudia nepotrebujú veľmi Boha, to im nevyčítame, samozrejme, lebo to není samé, že to padne vám na hlavu a ste veriaci človek. Ale my by sme nemali byť asi takí, že tá Škoda trochu nás je stále menej, ako keby sme chceli predať staré auto, že máme dobré staré auto, ale nie je už také dobré, chcem nové, tak ho idem predať, tak budem ho vychvalovať, aké vynikajúce, lebo sa ho chcem zbaviť. Viera, ktorú vlastníme, by nemala byť týmto u nás. Mali by sme sami byť fascinovaní tým, kto je Ježiš Kristus. Nie naše dedičstvo, že milujem kostol a našu cirkev a ja mám rád toto náboženstvo, rád sa modlím, to není o tom, to je ústredné toho, je Ježiš Kristus. Ježiš Kristus je ústredný toho.
To znamená, to, čo sa stalo Františkovi, bolo, že on bol veriaci človek, mali krásne kostoly stredoveké. Všade mali tie kríže, to boli v Taliansku také typické kríže, malované na dreve, kde bol Ježiš ako taký kľudný, že bol ukrižovaný, ale nevyzeral ako umočený, bol taký s otvorenými očami. Veľmi pekné to mali také vtedy, krásne umenie. Asi v tom pekne žil až do bodu, kým sa mu dal Ježiš Kristus osobne poznať a vtedy sa to zmenilo a chápal to ako obrátenie. Predstavte si, že veriaci človek sa obráti. To sa stalo veľa ľuďom, keď som čítal raz knižku od Emiliana Tardifa o láske Ducha Svätého, dával tam rôzne príbehy z misií. Bol tam jeden príbeh o jednom laikovi, chalanovi, ktorý sa snažil priviesť monsignora, rektora nejakého seminára, ktorý mal kázať na nejakej obnove, aby sa obrátil. A stále mu hovoril, keď mu dal, ukáž Romolo, ukáž, čo budeš kázať. Romolo mu ukázal kázeň, hovorí, Romolo, musíš sa obrátiť, mu hovorí ten chalan. A ten Romolo sa volal, nevedel, že čo to hovorí. Človeče, ja som rektor seminára, som monsignor, čo to mi tu trepe, že sa musím obrátiť. A potom, keď zažil moc Ducha Svätého, tak konštatoval to, že obrátil som sa. Hej, čiže aj svätý František nebol ateista, bol normálny, zbožný, klasický, tradičný, dobre vychovaný, rozmaznaný, zhyčkaný, bohatý, talianský mladík, ktorý bol veriaci, ale spoznal Ježiša. A to s ním poriadne trhlo a zalomcovalo. A preto si to pripomíname. Cirkev to dala do kalendára a my sme na to zvyknutí, že ten kalendár pekne ide ako kolajnice. Trošku si to pripomenieme, zaspívame alebo pomodlíme sa, alebo porozmýšľame. Niekoho možno napadne, že a to, čo si prečítam o svätom Františkovi, možno aspoň na internete, alebo čo, trošku si to približím. A ja to som to tak niekedy mal. Mám takú knižku o svätých, takú hrubú veľkú, sú tam aj všetky možné veci o relikviách a tak. A tiež ma to niekedy napadlo, že to si trošku prečítam, keď je sviatok, ale není to o tom. Cirkev to preto pripomína, lebo je to, má to byť stále živé. To, čo sa udialo s ním. To znamená, sa musíme pýtať, že jak to je možné, že cez jedného človeka sa toľko vecí v tej dobe zmenilo. A my tu dneska nariekame, že to ide dolu vodou. Není chyba niekde v nás, v tých našich prístupoch, v našom chápaní, stále vidíme negatívne veci, rozčulujeme sa, chceme vlastnou silou zmeniť ľudí, dohovárame im, napomíname ich, mládež napomíname, dohovárame im a neopýtame sa niekedy, že možno nie sme dosť presvedčiví, lebo sami nie sme presvedčení o tom, čo máme, alebo čím sme. Možno sami žijeme v nejakých pochybnostiach, či to je dosť, či dosť robíme, či nás to uspokojuje. Hej. Svätý František pravdepodobne žil spokojne. A keď sa mu zjavil Ježiš, dal sa mu poznať, tak myslím si, že nemal iba výčitky, že či žije dosť spokojne, ale ho to tak zaujalo, že išiel za ním, kdekoľvek vnímal, že má niečo robiť. Tak skúsme aj my tak prosiť Pána, prosme ho, aby sa nás dotkol nejako, aby nás zaujal. Nemajme len pocit zodpovednosti, že my sme zodpovední za cirkev, musíme to dáko udržať, musíme sa dáko postarať o ten kostol, musíme dáko zorganizovať tie veci. Nemajme to len takto. Hľadajme Pána, aby nás nasytil v našom hlade, tom najskrytejšom. Možno v tom, ktorom sa uspokojujeme jedlom, uspokojujeme sa plánmi, uspokojujeme sa vzťahmi, uspokojujeme sa nejakými myšlienkami. Skúsme mu povedať, že Pane, Ty musíš byť viac ako všetko. Hej, nemá to byť len myšlienka, nemá to byť len dedičstvo, nemá to byť len nejaká kultúra, nemá to byť len možno v naša predstava, že čo to je náboženský život. Možno naša predstava je taká, že náboženský život to je, že sa pomodlíš sem tam. Keď ti je zle, tak potom ideš trošku na chvíľku k Bohu. Keď si moc nervózny, tak ideš aj do kostola, sa trochu ukludníš, hádam. Tá naša predstava možno je takáto. Hej. Tá naša predstava, skúsme Bohu dať preč jeho, tú našu predstavu a skúsme Bohu povedať, Bože, skús mi dať poznať to, čo Ty chceš, aby som vedel ako človek viery. A modlíme sa za to stále, prosme ho za to stále, prosme ho, aby sme o tom len nerozprávali, že je to tak, pekne to bolo so svätým Františkom, pekne to bolo v časoch Ježiša, ale sa aj možno pýtajme, že čo viedlo ľudí nasledovať ho, keď ich povolal a oni tomu uverili, hoci nemal to čím preukázať, nemal nejakú šablonu na to, ktorej sa ľudia vychovali napríklad. Nás dneska vychovajú, že vychovajú vás a sa môže stať, že sa raz rozhodnete a pojete do seminára. Hej. Ale pre tých ľudí bol Ježiš úplne nový. František bol úplne čudný. Ako mohol Talian v tej dobe ísť za otrhancom, ktorý zapáchal a bol otrhaný a chodil bosý, vyzeral ako fanatik, ako mohol za ním ísť. No muselo tam byť niečo viac, čo sa dotklo toho človeka v srdci a čo mu oživovalo to, že kto je Ježiš Kristus. A toto aj my potrebujeme. Potrebujeme sa natchnúť Pánom Ježišom,
potrebujeme čítať o ňom evanjelium, premýšľať o tom, že čo chce Boh s tým robiť v našom živote. A potrebujeme sa aj modliť, aby nás Pán vnútorne nasýtil a obnovil svojou prítomnosťou. Amen. Amen.